jedna, štart! Pojďme, kočíkovať môžeme aj inak. Druhý ročník podujatia Strollering bol tentoraz v promenáde. Pravidla súťaže, ideme na 100 krokov, kráčeme, nebežíme a vlastne odštartujeme, ideme po cieľ. To je celé. Rýchlo chôdzou, bez behania. Súťažiaci pretekali v niekoľkých kategóriách. Mamičky, oteckovia, rodiny, to je jedno, či mamička, otecko, babka, detko. Takisto sme mali nosiace mamičky a pre malinké detičky sme mali pripravené preteky s ich malými kočikmi a s bábikami. Pre tých, čo už dobehli do cieľa, pripravili aj iný program. Tvorivé dielne, malovanie na tvár, tancovali sme zumbu teraz. Myšlenka je krásna, lebo to donúti mamičky na materskej trošku k pohybu a ešte je dobré vlastne, že to môžeme absolvovať s deťmi. Odkedy mám dieťa, tak práve že pohybu nemám vôbec, malinko veľmi, takže preto som sa aj zapojila, nech sa rozhýbem trošku. Aspoň sa mladí ľudia spoja a majú sa priestor stretnúť, porozprávať a je to fajn určite. S kočikom beháva manželka, lebo je v súčasnosti na materskej, je to veľmi dobrá maratónska bežkyňa a podobné veci na dlhé trate. A ja bez kočíku. Toto športovo-zábavné podujatie nekončí iba ocenením najlepších výkonov. Výťažok z akcie venujú na podporu predčasne narodených detí v Trnavskom kraji. Bianka Lehocká, Mestská televízia Trnava.